Dolež mi ešte trochu, prosím. Alebo vieš čo, nemáš niečo na jedenie, som strašne hladná. Niečo také normálne. Jasné, polievku? Alebo mám cestoviny, alebo keksiky? Cestoviny. Jasné. Aj ty si bola vždy taká unavená? Vieš čo, zo začiatku. Ale potom to už bolo lepšie. Mm-hmm. Nechaj tak, ja to zjem rovno z toho. No jasne, daj. Dobre. Ako myslíš? Ďakujem ti. Nech sa páči. O čom sme sa to bavili? O tom, že ja nie som ako ty. U mňa to neprechádza. Mohla by som spať celý deň. No jasné, menia sa tie hormóny. Bábätko spotrebuje veľa energie, to je úplne normálne. Áno, viem. Užívaj si to. Keď sa babu narodí, už si veľmi neoddychneš. Každý mi hovorí to isté. Už to lezie na nervy. Jednoducho mi vadí to, že celé mesiace nič nerobím. Tak oddychuj. Presne toto isté mi vraví aj môj lekár. No vidíš. A čo presne povedal? No, že nemám bojovať s tým, ak sa mi chce len spať, jesť a ostať u vás. Vraj to, ak pár mesiacov zo svojho života strávim nič nerobením, nič nezmení na našej budúcnosti. Filozof. Aký filozof? Je to génius. Skúsim žiť podľa tých jeho pravidel, pokiaľ možno celý život. No tak za toto ti veľmi pekne ďakujem. Raz sa ti pomstím na tvojom dieťati. Počuješ? Počuješ, babo? Ďalší? Nie, papaj. Dobre sa na teba pozerať, keď ješ. Keď ešte budeš tučná.